Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Študentská demonštrácia zo 17. novembra 1989, ktorá odštartovala Nežnú revolúciu, je známym a dôležitým milníkom našich dejín. Aj 16. novembra, deň predtým, sa však študenti vybrali do ulíc, ale do ulíc v Bratislave. Prechádzali mestom od vtedajšieho Mierového námestia cez námestie SMP, Hviezdoslavovo námestie, kde si pripomenuli sviečkovú demonštráciu z roku 1988. Položili kvety pred budovou Univerzity Komenského, na schodoch, kde okupanti v auguste 68 zastrelili Danku Košanovú, a došli až pred vtedajšie ministerstvo školstva, kde žiadali o slobodu vo vyučovaní, nové skriptá, dobrovoľnú vojenskú službu, no najmä o slobodu a demokraciu. Tam ich zablokovala verejná bezpečnosť so známymi dlhými bielými obuškami. Ako tento protest vznikol, kto boli jeho aktéri a komu mohli ďakovať, že ich za tento prejav odvahy a vzdoru vtedy zo všetkých škôl nevyhodili? O tom sa budem dnes rozprávať s našim dnešným hosťom Milanom Novotným, jedným z iniciátorov pochodu 16. novembra 89, dlhoročným diplomatom a súčasným riaditeľom Slovenského inštitútu vo Varšave. Moje meno je Veronika Homolová-Tótová, som editorkou JOJ History. Pán Novotný, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Ako vlastne ten nápad na takýto pochod, ktorý sa teda uskutočnil 16. novembra 89, ale aj z vašich spomienok a spomienok vašich spolupochodujúcich spolužiakov, a vlastne vieme, že mal byť, pôvodne ste uvažovali tiež nad 17. novembrom, keďže to je Medzinárodný deň študentstva. Ako vôbec k tejto myšlienke teda prišlo? Bola to dlhšia história, ale vždy, keď takto rozprávame o tej histórii, sa snažím uviesť v tomto prípade našich divákov a poslucháčov, diváčky, posluchačky, do tých historických súvislostí. Takže teraz sa preniesme v čase do 16. novembra 89 s tým, že nevieme, čo bude 17. novembra v Prahe, čo sa tam udeje a aké to bude mať následky na vývoj vo vtedajšom Československu. Takže sme 16. novembra 89. A ako k tomu prišlo? My sme boli taká skupinka odbojná na tej filozofickej fakulte Univerzity Komenského, možno 20-25 študenti. V 89. roku vlastne študenti 3. a 4. ročníka filozofickej fakulty. A takou poslednou kvapkou k tomu, že poďme už robiť niečo aj verejne, lebo predtým sme robili nejaké aktivity, ale viac menej buď neverejné, alebo tak menej protirežimové, tak jasne protirežimové. A stalo sa to vlastne na prelome októbra-novembra, keď súdili v politickom procese, v poslednom politickom procese vo vtedajšom Československu, a myslím, že aj v strednej a východnej Európe, tzv. Bratislavskú peťku. To boli členovia slovenského disentu od konzervatívneho po liberálny, bol tam zahrnutí všetci, vlastne všetko, celé spektrum. To bola generácia staršia od nás vtedy o 20-25 rokov. A oni chceli v auguste 89 položiť kvety na miesto, na schody našej univerzity, kde 21 rokov predtým, v 68 roku, okupanti zastrelili študentku Danku Košanovú. A len za to, že chceli položiť tie kvety, ich vtedajšia moc zatkla a súdila, ako som povedal, asi v poslednom politickom procese. Povedzme vlastne, že tá bratislavská peťka boli teda pán Kusí, pán Čarnogórsky, pán Selecký, pán Maňák a pani Hana Ponická. Áno. A vy ste teda uvažovali nad tým, že urobíte takýto protestný pochod, teda toho 17. novembra. Evidentne sa to dozvedeli aj na fakulte, pretože dali výnimočné dekanské voľno práve na ten piatok, lebo to vychádzalo teda na piatok. Dokonca zmenili aj menu na internátoch, kde teda miesto toho, čo pôvodne bolo plánované podľa spomienok vašich spolužiakov, zrazu bol vyprážaný syr s tatárskou mačkou, čo teda bolo málo kedy a bolo to obľúbené študentské jedlo, takže aj takýmto spôsobom možno až na takým úsmevným a naivným sa snažili rozbiť tento váš krúžok, alebo teda tú skupinu ľudí, ktorí boli odhodlaní, ale vy ste teda naozaj toho 16. novembra do tých ulic vyšli.
Áno, od toho začiatku novembra, kedy začal ten proces, za tých 15-16 dní sme sa snažili, tam vlastne padlo pri tom justičnom paláci, kde sme ušli z prednášok z filozofickej fakulty a ešte sme tak aspoň morálne podporiť tých súdených členov Bratislavskej peťky. Bolo nás tam možno 40-50 vtedy z filozofickej fakulty, tak sme si povedali, že dosť, že už naozaj musíme to v uliciach vykričať, tú nespokojnosť s tým, čo sa deje u nás alebo nedieje u nás a čo sa deje všade naokolo. V Poľsku už bolo po prvých slobodných voľbách, v Maďarsku boli ohromné zmeny tiež politické. Múr padal už v Nemecku a u nás nič alebo takýto politický proces. Tak sme si povedali, naozaj ideme do toho. Prichádzalo naozaj do úvahy výročie, 50. výročie brutálneho zásahu nemeckých okupantov proti študentom v vtedajšom protektoráte Čechy a Morava z 39. roku, 50 rokov to bolo presne. 17. november, ako ste povedali, bol piatok a tam bolo potom rektorské voľno, dokonca dal pán rektor, alebo súdruh rektor, aby čo najmenej študentov ostalo v Bratislave na ten deň. No tak sme si povedali, skúsime aspoň troška ich dobehnúť a dáme to na 16. november. My sme to nekoordinovali totiž to s Prahou. My sme vôbec nevedeli, čo sa bude diať v Prahe. Len sme vedeli, že je to tam povolená manifestácia na počesť toho 50. smutného výročia z 39. roku. Vysoký škola popraví teda tých 9. Tamto pripravovali v Prahe tú akciu nezávislé študentské odbory, ale pozor, v spolupráci so Socialistickým zväzom mládeže. Ano. Takže to bolo ideologicky prikryté, pretože režimu ten 39. rok veľmi ideologicky vyhovoval pripomínať. Ak sa študenti sústredili na históriu, nie na súčasnosť alebo budúcnosť. Uh-huh. Takže preto im to tam povolili, tú trasu pochodu, ktorá sa potom ale zmenila na nepovolenú, ale to si môžeme potom ďalej povedať, samozrejme. Áno. Čiže ako presne prebiehal ten 16. november tu v Bratislave? Vy ste sa stretli teda na tom Mierovom námestí pred dnešným teda prezidentským palácom. Ako to prebiehalo? Išli sme tam každý za seba, s tým, že sme to vždy hovorili, tie dva týždne hovorili len tým najdôveryhodnejším osobám. No ale ako sme prichádzali na to námestie, videli sme, že predsa to niekde uniklo aj v štátnej bezpečnosti, lebo a verejnej bezpečnosti vtedajšej, policajným zložkám, lebo keď sme tam prichádzali po jednom, sme sa dohodli, že budeme po jednom chodiť, nie v Hlučíkoch na to námestie, tak 17. hodina 16. novembra už je tma, osvetlené policajné auta nás čakali, policajti okolo celého námestia. No a teraz bolo na každom rozhodnutí, na každého z nás, výjdem na to námestie, vôjdem medzi tých policajtov, tým študentom, čo tam už stoja, a viem, že minimálne končím so štúdium, pretože každý vedel, že ho nasnímajú tými kamerami, ktoré tam mali, nafotia ho pekne. To nebola anonymná 20-tisícová masa povolenej manifestácie v Prahe, deň na to, ale neanonymná masa, pár desiatok, možno 200, nás tam bolo 250, nakoniec dokopy, študentov, ktorí sa dali veľmi ľahko identifikovať a navyše to bol neohlásený, nepovolený a teda nelegálny protestný pochod alebo zhromaždenie. Čiže mohli vás v podstate rozprášiť hneď na začiatku? Jednoznačne a mali aj povinnosť to urobiť, pretože v januári 89 prebiehal tzv. Palachov týždeň v Prahe. A potom vtedajšia moc komunistická ešte sprísnila zákon o zhromažďovaní, takže ten bol tak prísny, že na nepovolenej demonstrácii mali automaticky zasiahnuť. To, že nezasiahli, sme len radi, že nás nezbili a že nás potom zachránili svojou hrdinskosťou deň na to českí kolegovia. Ale to, že nezasiahli, museli dostať príkaz nezasiahnuť, pretože mali zasiahnuť. Uh-huh. A kto im ten príkaz dal a prečo, to je dodnes zahalené ruštom tajomstva. A v tých spomienkach som sa vlastne dočítala aj to, že vy ste tam najskôr tak stáli, nie každý, alebo teda nie všetci vedeli, že čo vlastne ako ďalej bude, práve aj kvôli tomu, že ste boli teda obklúčení tou verejnou bezpečnosťou, tými tajnými. Ale zrazu niekto teda začal tlieskať a potom ste spievali. Čo ste spievali? Spievali sme štátnu hymnu vtedajšej federácie, Česku aj Slovensku časť. A aj študentskú hymnu Gaudeum z Igituru. No a pri tej hymne sme sa pochytali za ruky, lebo hovorím v tej neistote. Opakujem, skúsme sa vrátiť do 16. novembra.
nevieme, čo bude deň na to, a že sa to všetko zmení a začnú procesy v Československu, ktoré nás zachránia pred vyhodením zo školy, ktoré prichádzalo do úvahy hneď v pondelok 20. novembra, pretože piatok bolo rektorské voľno, sobota, nedeľa a v pondelok sme mali byť vyhodení. Takže každý s tým musel rátať a on akú takú istotu získal tým, že sa chytil za ruky spolužiaka, spolužiačky zľava, sprava. No a potom sme sa prirodzene, keďže všetko bolo zatrasené, dali ako taký študentský had, pochytanie za ruky, dali do toho podchodu, ktorý dnes už nesie názov podchod študentov 16. novembra, preto to nesie, možno niektorí diváci, poslucháči o tom nevedia, takže dnes verím, že sa dozvedia. Prečo? Áno. Čiže prešli ste vlastne tou trasou, ako sme hovorili, z Mierového námestia cez námestie SMP, cez teda Hviezdoslavovo námestie a prišli ste až k budove vtedajšieho ministerstva školstva, čo je dnes budova ministerstva pôdohospodárstva. A čo sa stalo tam? Áno. Len v rýchlosti poviem tú trasu a čo bolo významné na tej trase. Tak prišli sme na Hviezdoslavovo námestie, tam sme sa zastavili a pripomenuli sme si rok a pol starý pochod, zhromaždenie veriacich z 25. marca 1988, ktoré bolo po 20 rokoch vo vtedajšom Československu, nielen na Slovensku, prvé verejné zhromaždenie a prejavenie nespokojnosti občanov s vtedajšími pomermi. Potom nastupovala Praha, tie rôzne výročia, čo boli v 89. a potom sme to symbolicky uzatvorili zase my, študenti, na Slovensku v Bratislave. A tam sme si na to Hviezdoslavovom námestí, keď sme si sa z nás vynorili sa nám v podvedomí tie zábery na tých občanov, ktorí sa tam vtedy v 88. modlili a len za to ich vtedajšia moc bila obuškami a vytlačila ich vodnými dielami z námestia, tak tam sme už začali kričať nielen v úvodzovkách školské hesla, ako to bolo dovtedy, chceme školskú reformu, chceme nielen socialistický zväz mládeže, ale pluralitu mládežnických organizácií, chceme slobodne cestovať, ale tam už začali hesla, chceme slobodu, chceme demokraciu, chceme slobodné voľby. No nemysliteľné v tom čase, áno. Deň pred Prahou vtedy nevedia, čo bude sa dieť. Áno, chápem. A ani vtedy vlastne tí príslušníci nezasiahli? Nie, stále išli okolo nás, v tých autách, v autách každého z nás, keďže neboli pochytaní za ruky, tak pekne kamerovali, snímali teda kamerou a fotili. Takže všetko mali krásne odsnímané, aj kto čo kričí. Všetko potom bolo veľmi jasné a v pondelok k tomu malo dojsť toho 20., čo sa očakávalo všeobecne. Ale už teda nedošlo. Nedošlo. Prišli ste teda k ministerstvu školstva. Áno, ešte k Univerzite Komenského je dôležité. Tam sme na tie miesta, kde chceli tí z Bratislavskej Peťky položiť kvety, tak nám sa podarilo položiť tie kvety na schody Univerzity Komenského, tam, kde v 68. bola zastrelená Danka Košanová, študentka. A potom sme išli ministerstvo školstva, nedaleko, a tam sa náš pochod končil. No a keďže o nás vedeli už aj na začiatku, aj na konci pochodu, tak tam už tiež čakali policajné auta, z oboch stran uzatvorili tú ulicu a tam už vystupovali policajti s tými klasickými bielými obuškami, ktoré sme si pamätali z Prahy, z toho Palachovho týždňa, no a už tam už to začalo byť. A vtedy vyšiel z budovy ministerstva školstva tajomník mestského výboru strany, pán Gejza Šlapka, a šéf sekcie vysokých škôl na ministerstve školstva, pán Porvazník, alebo súdruh Porvazník a súdruh Šlapka. No a začali s nami diskusiu. A vtedy sa tí policajti znova stiahli. Takže opakujem, to, že nezasiahli na začiatku, počas pochodu a na konci pochodu, museli dostať príkaz nezasiahnuť. Oni vtedy mali zasiahnuť, ale dostali príkaz. A kto im ten príkaz dal, prečo, nevieme. Doteraz neviete. A ako teda prebiehala tá diskusia s týmito dvoma súdruhmi? No tam musím oceniť, a doteraz to oceňujeme spätne, všetci účastníci. Prvá za nás hlas vzala a povedala Henrieta Hrinková, moja spolužiačka vtedy priamo z krúžku filozofickej fakulty, takže naozaj to bola obrovská odvaha tiež, lebo to bol nezvyk. 21 rokov sa v Československu vtedajšom socialistickom nedebatovalo na ulici s predstaviteľmi komunistickej strany a s vysokými predstaviteľmi. To bolo možno, neviem, či nie aj prvýkrát, čo sa takto verejne akože prišla moc sa rozprávať s bežnými občanmi na ulici. Hej? A keď potom súdruh Šlapka a ja argumentoval, hovorí, to sa nemajú riešiť veci na ulici a toto, tak niekto z nás mu trefne povedal, ale však aj február, váš február 48 sedel na ulici. Hej? A takýto ping-pong tam bol medzi nami možno polhodinový. On bol dosť akože žoviálny, myslím, že viacerí
hovorili, že bol asi posilnený niečím alkoholom a tak. Ale takže... on bol v podstate aj trocha arogantný, lebo keď hovoríte, že prvé odvážne bolo dievča, teda vaša spolužiačka, ale niekto si práve v tých spomienkach na neho spomína, že tiež nejaké iné dievča možno teda chcelo niečo povedať a on jej na to povedal, ty nie si človek, ty si žena. Mhm. Toto som ja nepočul, ale áno, je to zaznamenané aj v tej našej knihe o tom 16. v spomienkach, myslím dvoch alebo troch, tak to určite zaznelo, to by si nevymýšľali. Áno, bol veľmi arogantný, žoviálny, povýšenecký a naozaj on sa tiež nestretol ešte, hej, že by mu nejakí študenti tam odvrávali alebo niečo mu hovorili, takže tiež bol možno potom aj prekvapený a aj podražený. Ale teda ani potom, ako táto debata skončila, ani potom tí policajti voči vám nezasiahli a nechali vás odísť aj bez toho, že by vás legitimovali? Nie. Nechali nás odísť a zase sme išli po dvoch, po troch, po jednom na internát. Tam bola úžasná vec, ktorú si spomíname tiež doteraz. Keď sme odchádzali, tak tam Československá televízia tam mala kameru. Áno. A pýtali sa potom súdra Šlapku, že či to môže ísť do televízie. A možno aj, možno. Ako. Tak večer sme pozerali aktuality, to bežalo myslím o 9:30. Na izbe pre troch študentov, nás to bolo asi 20, a televízia taká malička. No a tam teraz išli správy, nič. A na konci posledná správa, tmavé námestie Mierove a dnes podvečer. A minútu sme na to pozerali ticho. Či je to pravda, že to naozaj pustili. Vôbec, že v televízii. A pozri sa, tam si toto. A teraz to skončilo, tak teraz výbuch radosti a potom hovorím každý do seba. A, no ale teraz už absolútne je koniec. Že toto. To už pozerali naši rodičia. To už videli aj tí, ktorí... Áno. To už pozerali naši rodičia. A keďže neboli mobily, tak nám nie hneď teraz ten večer a nebolo možné sa na internet dovolať. Od rána, od 9. myslím, bola ústredňa, ktorá prepájala na izby, tak od 9. boli horúce linky od rodičov a každý dostal to. Uvedomuje si, že si skončil so štúdium a ďalšie, lebo my sme ich aj chápali. Oni to isté, čo my v 89. zažili v tom istom veku, ako my v 89. 68. Tam bolo tiež uvoľňovanie a zdalo sa, že všetko ide k dobrému a naraz sek, okupácia armády v uliciach a na 20 rokov sa im všetky sny, ktoré mali od toho januára 68 zrušili. Áno, normalizácia ich znormalizovala. Tak. A vtedy tie vojska museli prísť, ale oni nám stále hovorili rodičia, ale tie vojska sú tu, už nemusia prísť. Takže uvidíte, tam sa to možno bude meniť v Poľsku, v Maďarsku, neviem kde, ale u nás sú tu tie vojska okupačné. Takže tak ako v 68 uvidíte, chvíľu si poskandujete, chvíľu bude niečo miernejšie a tak, ale potom vyjdú do ulic a znova to bude ako v 68. Ale, takže sme ich chápali, oni to mali ten obraz v sebe, aj tých 20 rokov skúsenosti, my nie. A bali ste sa, že čo s vami bude? Jednoznačne, my sme neboli nejakí neohrození hrdinovia. S malou dušičkou veľmi som išiel na to námestie a vedel som, tam ideme z tých policajtov, že čo sa asi bude diať. A všetci ostatní sme si to tak potom spätne hovorili. A s malou dušičkou sme opúšťali to zhromaždenie. A na internete, keď sme to videli v televízii, tak tiež tá noc bola neľahká. Takže neboli sme žiadni neohrození hrdinovia. Myslím, že sme sa všetci, ale prirodzene báli, lebo sme sa mali vtedy ešte čoho báť. Opakujem, sme 16. novembri. Áno, chápem. A keď hovoríte vlastne, že tá reportáž bola... Ako si ju pamätáte? Ona len opisovala, čo sa stalo, alebo mala takú tú tendenciu hovoriť, tak ako sme boli zvyknutí vtedy, teda média hovorili tú propagandu, respektíve boli ste prekvapení, ako tá reportáž vyznela, alebo bola urobená? Pokiaľ si pamätám, bola tvrdo informačná. Mm-hmm. Myslím, že ideológie tam veľa nebolo, ale to už nám tak zaniklo. Ja som naozaj odtedy nevidel. To bola minúta a pol, možno dve minúty a v tom, jak sme potom začali, a už nás nezaujímalo vôbec, čo tam bolo povedané, ale že to vôbec bolo. Chápam. Takže naozaj to nepamätám, že ale tak sa mi zdá, že popisovala tie veci, čo sa tam udiali. Áno. Potom sa vlastne udial ten 17. november v Prahe. Ako sme spomínali, vás to v podstate zachránilo práve preto, že už ten pondelok, keď ste prišli do školy, tak už tie... ľady sa pohli, alebo proste tá situácia a tá atmosféra v spoločnosti bola predsa len už iná. Napriek tomu ešte stále sa mohlo stať, že by vás boli aspoň na čas teda vylúčili, ale našťastie sa to teda nestalo a vy ste 20. novembra na fakulte zorganizovali štrajk. Áno, tam je ten význam toho 16. novembra a tých, ktorí pripravovali ten 16. november a ktorí ho aj zrealizovali, pre význam obrovský pre vznik slovenského študentského hnutia.
Pretože my hneď cez víkend, keď sme sa dozvedeli, čo sa udialo v Prahe zo Slobodnej Európy z Hlasu Ameriky na internáte, tak sme tí účastníci 16. chodili po izbách a po internáte a hovorili sme ako druhýkrát dosť. Prvýkrát, keď ideme organizovať 16. a druhýkrát dosť. 20. v pondelok sa jednoducho nejdeme učiť a vyzývali sme spolužiakov, spolužiačky, aby sme v pondelok sa stretli pred budovou Univerzity Komenského a tam sa dohodneme na ďalšom postupe. Medzi tým sme piati účastníci toho 16., ak si dobre pamätám, Radoš Čevčík, Rasťo Rigo, Adrika Hostovecká a Andrea Červená, spísali prvé študentské protestné vyhlásenie písomné, a neviem, či aj nie celkovo, zo soboty na nedeľu v noci. A potom sme ich v pondelok 20. novembra pred tými zhromaženými študentmi, už nás potom bolo možno 400-500 v tej vstupnej hale univerzity, budove, na tej parapetnej doske vľavo, prečítali zase s trasúcimi sa rukami každý po jednej vete, aby to bolo na všetkých piatich, nie na jedného, keby niečo, k niečomu došlo. No a dekan vtedajší, vidiac, čo sa deje, lebo už sa potom študenti zhromažďovali aj pred budovou a hatali tú dopravu. Tam vieme, že je blízko ulica Rušná. Tak rýchlo otvoril, nechal otvoriť aulu, aby sme išli do auly a aby sme si to vnútri vydiskutovali. A budeme sa baviť o študentských a internátnych problémoch a tak. Oni si sadli za priečelie, vtedajšie akademické vedenie a stranické vedenie fakulty a univerzity. A my sme naplnili celú aulu. Na pol hodiny sme ich vyzývali k tomu, aby sa vyjadrili k tomu, čo sa udialo v Prahe 17. Aby išli s nami do toho, že pokiaľ sa to nevyrieši a nevyšetrí a neodsúdia sa, že sa nebudeme učiť, aby sa k nám pridali. Nikto z vedenia sa k nám nepridal. Prvý z učiteľov, z pedagógov bol vtedajší, myslím, docent Valer Mikula, dnes profesor. A dodnes sme mu tiež veľmi vďační, lebo to bola obrovská odvaha. My sme boli študenti, ktorí nemali rodiny, ale on už mal zamestnanie, mal manželku a mal deti. A vieme, že režimy totalitné sa vždy veľmi radi na deťoch, alebo vyvršia. Na manželoch, na manželkách vyvršia. Takže my ako študenti sme nemali čo stratiť, vyhodiť zo štúdia. Ale on už mal rodinu. Takže tí ľudia, ktorí sa vtedy k nám pridali už ako s rodinami, majú našu úctu. A vy ste síce hovorili, že neboli ste žiadni hrdinovia a že ste teda cítili ten strach, ale napriek tomu tá túžba byť slobodný a byť slobodný aj v tom, že môžem si povedať, že po tej slobode túžim, musela byť silnejšia ako ten strach. Určite, len ešte sa vrátim jednou vecou k významu 16. novembra. A potom, keď sme po polhodine tých pedagógov sa od nich nedozvedeli nič, tak sme ich požiadali, aby opustili tie miesta, že už prestávajú byť našimi. To bol vlastne prvý štrajk závodný vôdzok a vôbec na Slovensku, kde sme zvrhli vedenie, či už podniku alebo školy, hneď o 9.30 20. novembra v pondelok. A na tie miesta uvoľnené si sme si sadli zase 10 spoluorganizátori a účastníci 16. novembra. Takže ten 16. november nás tak zomkol a tak sme mali k sebe dôveru, že tam už neboli otázky kto, ale proste tí najdrzejší si tam sadli a vlastne takto sa začal štrajk na najväčšej fakulte vtedy aj dnes na Slovensko-filozofickej a tak vzniklo Slovenské študentské hnutie hneď v pondelok ráno 20. novembra. No a k tej otázke o tej odvahe alebo tak, no, bola tam taká zdravá mladická naštvatosť na to, že všade dookola sa niečo deje a u nás nie, naopak politické procesy. Možno naivita, drzosť, neskúsenosť a hlavne tá nezodpovednosť v vozovkách za niekoho iného. My sme boli všetko slobodní vtedy a boli sme zodpovední len za seba a za svoju študentskú možno budúcnosť a kariéru. No, Pálko Vitko už mal polročnú dcerku. Áno, to je výnimka. Pálko je náš dlhoročný teda spolupracovník a často k nám chodí do podcastov, hovorí teda o vojnových veteránoch, ktorým sa profesionálne venuje a on bol tiež jeden z účastníkov. Teda na Pálka som zaujúdol, aj na tú jeho manželku. Renátka, áno, takže áno, to bola obrovská zase výnimka, lebo oni už mohli samozrejme aj na to dieťa preniesť hnev toho režimu voči sebe a voči svojej rodine. Chápem. A keď som teda čítala tie spomienky tých účastníkov toho pochodu, tak naozaj takmer všetci hovorili o tom, že bola dôležitá tá vaša úloha, že vám dokázali veriť, že vlastne mali s vami spoločné zážitky, kde pochopili, že teda ste dôveryhodný človek. Vy ste chodili napríklad opravovať mohylu ako pamätník, kde teda sa spadol Milan Rastislav Štefánik s lietadlom, keď sa teda vracal do vlasti.
chodili ste na iné podobné takéto akcie, ako ste presne hovorili, že oni neboli síce protirežimné, ale venovali sa niečomu, o čom režim nechcel hovoriť, alebo teda zamlčiaval to, alebo sa vôbec tomu nevenoval tomu pozornosť. Čiže toto nebola taká, že úplne prvá akcia. Vy ste naozaj ako keby systematicky to tvrdé jadro, nazvime to, už niekoľko mesiacov, respektíve rokov, ako ste prišli na tú vysokú školu, boli tí, ktorí vedeli, že sa na seba môžu teda spoľahnúť. Tak toto bolo veľmi dôležité. A tou iniciatorkou pri Justičnom paláci bola podľa všetkého, keď sme si to potom spomínali, Magda Hlavačová, dcéra katolického aktivistu Teodora Hlavača, nedávno zosnul, jej otecko. A ona dala taký podnet, že poďme do ulic. No a keďže ona bola bratislavčanka a ja a ešte pár, ktorí sme tam boli sme z internátu, tak my sme to priniesli na internáty. Uh-huh. Hej? Takže tam bola tá úloha, že možno nám už dôverovali tí ľudia na internátoch, aj za tie 2-3 roky sme sa poznali. Pripravovali sme nelegálny časopis. Časopis Proglas. Proglas, áno. V tej redakcii sme sa pravidelne stretávali a tam neboli len redakčné články, čo pripravíme a tak, ale aj čo sa deje v zahraničí, čo sa deje a nedieje u nás a čo ideme robiť. A tých zase 15 členov tej redakčnej rady bolo veľmi dôležitých aj pri 16. novembri, aj pri potom od 20. novembra ďalej v tom študentskom hnutí, lebo už sme boli na to pripravení a už sme sa navzájom dôverovali a vedeli sme, že ten človek, keď mu to poviem, tak on ďalším, keď to už povie, tak to je dôveryhodné, lebo vtedy neboli opakujem mobily, ani maily, ani internet, ani nič. To muselo ísť len tomu dôveryhodnému. Ale vždy sa potom aj napriek tomu tie štebáci k tomu dostali, aj k tej mohyle, keď sme ju opravovali, aj k tomu 16. sa dostali, lebo na internete sa hovorilo na každej izbe internátu, my sme byli v Mlynskej doline na tom najväčšom, že je minimálne jeden spolupracovník spomedzi študentov so štátnou bezpečnosťou na každej chodbe. Na toto som sa presne chcela opýtať, že vy ste predsa museli pochopiť, že tá informácia sa dostala aj k niekomu, alebo teda čo ste nechceli, aby sa dostala, snažili ste sa to udržať teda medzi tými dôveryhodnými. A snažili ste sa niekto z vás niekedy potom, teda po novembri 89, zistiť, kto to teda, konkrétne myslím 16. november teraz prezradil, alebo by ste to radšej ani nechceli vedieť? Myslím, že sa o tom ani v tom kruhu, lebo my sa naďalej stretávame, tí 25-30 pri každom výročí a ten 16. je pre nás taký slovenský štátny sviatok, pamätný deň slovenského študentstva a 17. je taký federálny, spoločný. Hej, a toho 16. sa vždy stretávame, lebo ten nás dal dokopy a už verím, že nás, aj napriek tomu, že máme rôzne názory, možno ideologické alebo aj politické, tak nás už nikde nerozdelí. Sme tak putom. Sloboda a demokracia je pre všetkých rovnaká tak, a dôležitá. A slobodné voľby, kde môžeme prejaviť a nemusíme voliť jednu stranu, ale celé spektrum strán a potom si to vykričať a vyhadať sa, ale však o to išlo presne, aby sme každý mohli to svoje voliť, to svoje vyznávať, to svoje zverejňovať, lebo však o tom to malo byť a tie slobodné voľby sú taký hlavný výsledok, si myslím, toho novembra 89. A všetko, čo sa deje za tých 30 rokov, to už je výsledok daných slobodných volieb. Nie? Novembra. Je to tak. A čiže nechceli ste vedieť, kto donášal ešte? Aha, pardon. Ja osobne ani nie. Ani nie. A myslím si, že aj ostatní sme takí, lebo aj keď sme sa to dozvedeli, no čo už to teraz zmení. A som presvedčený, že v tom kruhu, ktorý sme mali, to nebol nikto. Možno nejaké typy sme mali, hej, keď sme videli, ako sa prejavujú ktorí ľudia a tamto podľa všetkého potom išlo k smerom štébe, ale potvrdiť som to nejak ani neskúšal, ani nesnažil sa, lebo jednak nie sme s tými ľuďmi, o ktorých sme mysleli, že v kontakte. A jednak, keby náhodou to by niekto z tých blízky, no tak to si neviem. Nie, takže radšej to takto nechávame. Chápem. A vy ste to už v podstate dnes počas celej tej relácie povedali, ale skúsme to tak zhrnúť pre tých dnešných študentov, možno práve v tom vašom veku, ako ste boli vy vtedy. A ako by ste im dnes v tom slobodnom svete dokázali vysvetliť, o čo ste vlastne bojovali? Nedá sa to. Myslím, že to je neprenosné. Mám to šťastie, mám dvoch synov vo veku viac menej v tom, ktorom som bol v 89. To sa nedá jednoducho. Nedá sa im vysvetliť výjazdná doložka. Nedá sa im vysvetliť, že keď ste chceli ísť do zahraničia, čo ste museli absolvovať, aj tak vás napokon nepustili. Ani do spriateľeného susedného Poľska od tej solidarity. Alebo len polovicu rodiny a druhá polovica musela ako rukojemníci zostať tu. Ale ja som na západe bol až po 89. Takže to nebola šanca vtedy.
Nedá sa to. A jednak aj tie technológie, čo odtedy prišli, tak to je, ja si myslím, to je úplne iná generácia, ako sme mohli byť. Nehovorím horšia, lepšia, iná. Ale iná. Mm-hmm. Absolútne iná. A preto sa to nedá ani preniesť, ani tie pocity toho, keď vychádzate na to námestie, nedá sa preniesť, lebo dnes im také nič nehrozí. Dnes môžu ísť demonstrovať a nikto im nehrozí tým, že ich vyhodí zo školy. Alebo tak. A je to dobré a je to super. Keby im začal hroziť niekto, tak vtedy sa musia už oni nejak postaviť a verím, že by sa nejak k tomu postavili, ale zatiaľ nikoho nevyhadzujú zo školy za názory, za to, že niečo napíše, niečo opublikuje. A to je neprenosná skúsenosť. Hlavne tie pocity toho, keď prvýkrát v živote môžete nahlas na ulici vykričať to, s čím nesúhlasíte a vás to tak, ako vás to oslobodí. Hej? Ako sa súčasne bojíte, ale ako vás to súčasne oslobodí, to je neprenosný pocit. Pán Novotný, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si vo svojej naozaj kariére diplomata, kedy veľa cestujete, máte toho množstvo na starosti, našli čas, aby ste prišli našim divákom a poslucháčom porozprávať o 16. novembri. Na 16. november 89 a následné dni vždy veľmi rád si nájdem a vezmem si dovolenku tak ako tento raz bez najmenšieho problému. Veľmi rád. Ďakujem pekne za možnosť poslucháčom, divákom, poslucháčkam, diváčkam trocha približne možno ten 16. november a následne Slovenské študentské hnutie. Verím, že práve všetci tí, ktorí nás buď sledovali alebo počúvali, tak si ten 16. november už budú spájať s tým, že nielen toho 17. novembra v Prahe sa niečo udialo, ale práve tí slovenskí študenti 16. novembra chceli vykričať tú svoju túžbu po slobode a demokracii a slobodných voľbách a slobodnej možnosti cestovania a učenia sa naozaj skutočných informácií, nie tých zahmlených propagandou a že teda všetci budeme vedieť, že 16. novembra sa niečo takéto udialo aj v Bratislave a môžeme byť na to hrdí. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. 17. sa začala revolúcia v Československu, 16. v nás, ktorí sme sa zúčastnili a boli sme tomu pripravení na to, čo sa udeje po 17. novembri v Prahe. Takže ešte raz srdečne vďaka. Ja vám všetkým ďakujem, že ste tú odvahu a tú mladickú, ako hovoríte, možno troška nerozvážnosť, alebo skôr to zase teda v sebe mali. Ak máte radi historické témy, ak vás história zaujíma, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku joj.historie.sk, nájdete tam množstvo takýchto zaujímavých historických tém. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia na budúce.